Ahojte, to je Luigi a toto je tutoriál ako skriptovať v Roblox Studio pre začiatočníkov, druhá časť. V tejto časti si povieme niečo o variable alebo premenných. A ako prvé ideme do kolónky Server Script Service, otvoríme ju a môžete tu vidieť tento náš minulý skript print, tak kliknem len na ňo a tuto v týchto properties si tu nájdem enabled a dám to false a to vlastne znamená to, že to nebude funkčné, čiže môžete vidieť, keď si to tu otvorím, tak som tu robil print false a teraz keď to ale dám, spustím, tak mi tu nič neurobí, lebo to nie je funkčné. Čiže to je dobré, keď tu budeme mať viacero skriptov, ktoré nebudeme používať a by nám tu mohli zaplniť celý output a potom budeme musieť danú vec tam hľadať, tak si to takto zrušíme ako keby. No a môžeme si rovno vytvoriť nový skript, ktorý pomenujeme variable. Dal sa nám tento príkaz print, ktorý vymažeme a teraz môžeme robiť premene. Ako prvé musím napísať slovo local, takto, a teraz tu dáme názov našej premene. Môže to byť čokoľvek, ja tu dám napríklad my variable a teraz tu dáme rovná sa a vyberieme tú hodnotu, ako chceme určiť našej premenej. Môže to byť buď string value, int value alebo boolean, o tom sme si hovorili z minulej časti, takže kto ju nevidel, tak sa choďte na ňu pozrieť. A najprv si môžeme vybrať string value, čo sa píše úvodzovkami. Dám tu úvodzovky a hoci čo tu napíšem, napríklad ahoj, ja som Luigi. Teraz som si vytvoril moju premenu a môžem ju aj vytlačiť. Takže keď dám takto print, tak ak by som tu chcel dať nejaký text, tak by som tam musel dať úvodzovky. Ale ja som si premenu vyrobil, čiže to už je niečo vytvorené, takže tam nemusím dávať úvodzovky a môžete vidieť, sa mi tu dala tá moja premena, tak len kliknem enter a mám ju tu. Takže keď teraz dám play, tak mi tu napíše ahoj, ja som Luigi. Tú premenu môžeme meniť, môžeme to dať na int value, napríklad 3 a teraz mi tu napíše 3 alebo boolean, napríklad true a napíše mi to true. Naše premene môžeme aj počas toho skriptu meniť, takže keď tu dám do ďalšieho riadku tú moju premenu, ale iba bez toho local, dám tú moju premenu a teraz tu dám rovná sa, lebo chcem nastaviť hodnotu tej premenej, tak tu dám napríklad ahoj, teraz tu dám toto moje print a keď dám play, tak ako prvé mi tu napísalo true a potom ahoj. Čiže takto sa dá meniť moja premena počas toho skriptu. Tak to by bolo z tohto tutoriálu všetko. Ak sa vám páčil a chcete ďalšie, dajte odber a like. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!